Čaute Micky, ďalší víkend za nami. Tento víkend bol pekne náročný, lebo som bol pozrieť do Martina na Paradise. Kde som si vypočul aj nového DJ na scéne. Ale že ako zahral, tento víkend toho nie je až tak veľa, tak to poďme rovno odštartovať. Už vo štvrtok 31.7. sa začína Let It Roll, Jazero Most. Piatok 1.8. Ak pôjdeš v Bratislave okolo Audei, tak sa zastav na Circle and Friends. A po dlhšej pauze znova uvidíš aj Circle. Ak máš náladu na nejakú inú party, tak v piatok 1.8. vo Fuge v Bratislave môžeš sa aj zabaviť na D-Tone Techno Party. V sobotu 2.8. ak máš chuť na nejaký letný hausík, vypočuť si ho na lodi s dobrými priateľmi, tak Majbit si pre teba pripravil Legendary Aloha, loď Harmonia. Piatok 1.8. Ostrava, Projekt Bar, akcia House Frequency, Face Crack. Ak by si mal toho na Let It Rolle málo, tak v nedeľu 3.8. môžeš ísť ešte do Crossu a dať si Keep It Roll, Gunfingers. Pri dnešnej epizóde by som sa chcel poďakovať aj Drum & Bass Wear za túto úžasnú čiapku. Ďakujem. Ak chceš vlastnú aj ty, alebo nejakú inú, alebo nejaké tričko, tak navštív prosím ťa Drum & Bass Wear. Nájdeš ho dolu niekde v popise videa. To bolo na tento týždeň všetko. Myslím si, že aj tak väčšina z vás pôjde na Let It Roll, tak sa tam zabavte, užite si to. Ešte prosím like a share. Zase prosím. Čus.